Interiérové trendy 2025 sú jasné. Prírodné, útulné a nadčasové. Tieto farby a dekory ovládnu moderné domovy. A my ich vieme zladiť do posledného detailu. Teplé neutrálne odtiene. Prírodné odtiene nahrádzajú chladnú bielu. Dodávajú priestoru mäkkosť a eleganciu. Ideálne sú pieskové, kašmírové a karamelové tóny. Matné čierne akcenty. Čierna zostáva in, ale matná a v detailoch. Hodí sa ku svetlým aj tmavým tónom. Skvelé budú napríklad kuchynské úchytky, kľúčky či kovové prvky. Organický moderný štýl. Predstavte si prírodné štruktúry ako drevo s jemným vzorom alebo surový kameň. Skvelo bude fungovať kombinácia dreva, kameňa, ľanu či iných prírodných materiálov. Trend pre tých, čo hľadajú harmóniu. Tmavozelená a bordová ako akcent. Príroda vo farbe. Tmavozelená či bordová dodajú interiéru hĺbku a charakter. Kombinujte ich so zemitými farbami. Dekory dreva s reálnou štruktúrou. Čím prirodzenejšie, tým lepšie. Viditeľné póry a kresba sú novým štandardom kvality. Chcete interiér podľa najnovších trendov? Pomôžeme vám ho navrhnúť a zrealizovať.